Vítam vás z nového Minecraftového videa našej Let's Play série Minecraft Pocket Edition, Minecraft na telefóne. A dneska nás čaká historický moment, dneska si pôjdeme spraviť full dia armor, full dia výbavu. Ja viem, od posledného dielu ubehlo trochu viac času, hral som hodne za kamerou, ale nič také závažné, ale dneska môžem potvrdiť, máme dosť dia na to, aby sme si spravili full dia. Takže poďme na to, ak sa vám video bude páčiť a baví vás táto séria, dajte like. Takisto vám budem vďačný za každý odber, lebo každý odber pomáha tejto komunite sa rozrásť. A my poďme na to. V minulom dieli sme stavali XP farmu, ktorá sa nachádza hneď tam. Za kamerou som ju trochu vylepšoval, trochu upravoval, zlepšoval, ale nič zásadné. Zásadné je, že sme odtiaľ pobrali hlavne hnilé maso, ktoré budeme mať na obchodovanie s dedinčanmi. A tu máme práve nachystané, lebo vďaka tomu, keď si spravíme čarodejníka, tak on nám bude dávať za emeraldy postupne rôzne blbosti a nakoniec nám bude dávať aj enderperly za emeraldy, čo znamená, že nebudeme musieť loviť endermenov, ale proste to získame od našeho dedinčana. Čiže čo, Matúš? A už som si trochu obchodoval, rozobchodoval som ho na max, ako môžete vidieť, je z ňou expert. A tak má tu všetko možné, 26 diamant, 26 emeraldov a jedna knižka na mending. Podľa mňa, nič lacnejšie som nenašiel. Potom dáva samozrejme aj Unbreaking 1, čo je trash, a dáva aj Fire Aspect 1. A takisto Flag of Dust 1, čo je takisto trash. Takže z tohoto dedinčana už ďalej riešiť nebudem. Mám od neho presne, čo som potreboval. V jednom z ďalších dielov si dovedeme ďalších dedinčanov, rozmnožíme si ich a tak ďalej, aby sme tu mali takú villager farmu. Získavali sme ľahko emeraldy, mali následne to najlepšie vybavenie. Každopádne, za kamerou som takisto povyťahoval veci nejaké z tej mobtrapky, respektíve XP farmy. Tu som si už nachystal veci na enchantovanie jednotlivého zbrnenia. Napríklad na boty budeme chcieť dávať protectiony, budeme tam chcieť dávať určite feather falling, čo sa mega hodí. Protectiony a tak ďalej, to máme tak zhruba dané. Takisto z XP farmy som povyberal meče, hlavne teda tie enchantované, a pozrite, aký brutálny meč som si z toho poskladal. Iba čisto z tých mečov, čo bude v tej XP farme. Máme tu Sharpness 4, Unbreaking 3, Fire Aspect 1, to sa vyššie nedá, Knockback 2, a ja som tam pridal vďaka tomu dedinčanovi aj Mending, takže tento meč je veľmi dobrý, zombíkov a všetko ostatné dáva na dve rany, takže konečne máme perfektný meč. Si aj diamantový meč, ale zatiaľ myslím, že tento nám úplne bohate stačí. Ako som už hovoril, myslím, že minulý diel týchto 67 diamantov som ťažil extrémne dlho. Reálne za kamerou hodiny času som trávil tým, že som ťažil tieto dia, a dneska ich pôjdeme zužitkovať. Práve v tomto dieli si spravíme full dia armor a skúsime si ho aspoň čiastočne oenchantovať, ako vidíte. A preto som dlhšie ten diel natočil, lebo som sa snažil nazbierať levely. Momentálne máme 36. Ale my poďme na to. Takže diamantový chestplate, diamantové kalhoty, diamantová helma a diamantové boty. Oh yes. Cool. A wow. Vyzerá to brutálne. A samozrejme nekončíme. Ďalej si spravíme sticky. Spravíme si diamantovú sekeru. Diamantový krompáč. Sticky. Diamantová sekera, krompáč. Máme meč, lopatu, nech vidia, že na to máme, a z flexu si spravíme aj tú shovel, nech vidia, že na to máme. OK, a máme tým pádom, máme absolútne totálne full dia armor. Yes, kúkajte na mňa, bar frajeriska, potela, tutti, wow, som na seba hrdý. Každopádne, odložíme si dia,
ostávajúce, mám ešte 32 diamantov, mám ešte pol stacku diamantov, čo je very nice. A ideme to skúsiť uhenčatom. Máme pomerne slušnú zásobu levelov. Tady si zoberieme nejaký lapis a nejak základne to enchantujeme a plus tam skúsime nahodiť tie enchantované knihy, ktoré mám, ktoré som vylovil alebo niekde našiel alebo získal. Každopádne sa blíži noc, takže si ideme vyspať. Poďme na to, poďme to skúsiť. Čo nám ukážeš? Projectile protection, pre boha, to nemyslíš vážne, projectile protection. To nechcem. Aqua Affinity, ne. Feather Falling 4, ten máme. Feather Falling 4 nechceme. Projectile Protection, proč? Proč bys to robil? Sharpness 4, OK. Efficiency 4, OK, tak toto môže byť dobrý krompáč. Prosím, ešte niečo. Ne. Efficiency 4, no. OK, sekera, sharpness 4, berem, sharpness 4 iba. Smite, sharpness, to je bída, toto je bída. Protection 4 na chestplate, berem. A zás iba protection. OK, tady máme čo, protection 2, bereme. Odnúčatujeme si to nakoniec všetko. Efficiency 2, no však na motiku, čo chceme, lopata, efficiency 2, bereme. Tady nám dáš čo? Protection 2, bereme. A tady máme protection, OK. Tak, máme full enchantované diamanty, diamantovú zbroj, ale, máme si 18 level a teraz ideme zúžitkovať tieto enchanty. Takže na chestplate máme Unbreaking 3, tohle sa určite zíde. A máme tu Protection 3. Protection 3 a Protection 4 mi asi moc nespraví, OK. Ja si musím spraviť poradek v inventári, hneď som späť. Máme si, mám tu nejaký normálny krompáč, mám, OK. Zobreme si našu kovadlinu. A pôjdeme s ňou von, lebo nemá význam tady behať s tým hore dole. A skúsime si nejak naenchantovať tie veci, samozrejme na všetko pôjde mending. To je absolútne bez debaty. Tady si dáme envilku. Fajne sa povedať ten envilku, neviem, nie som si istý. Good. Tak, čo tu máme? Máme tu respiration, to je skorej na helmu, unbreaking. Dýchanie by sa možno hodilo. A je tu protection. OK, to by sme mohli. Na gate tu máme Frostwalker, to je na boty, to Protection 3, tu máme Efficiency 2, počkej, ne. Takže Feather Falling 4, kde ho mám, tu je. Feather Falling 4 dávame jednoznačne na boty. To sa nám určite do nedru zíde. Tak, však furt klikám na envilku a klikám je to len tam, OK. Takže Feather Falling, good. Protection 1, Feather Falling 4, no. Také ironické. Počkejte, dá sa tam dať aj tento protection? Ne, on to tam dal to Cross of Binding do prdele. Tak to je v riti. Posral mi to celé gate. Teda boty. A plus nemám levely. Paráda. Tak to je paráda. Lebo minulé, keď som skúšal, tak mi to tam, to Curse of Binding, alebo Curse of Vanishing, už neviem čo to bolo, tak mi to na niektorú z tých vecí nedalo, a teraz už nemám ani levely na to. Ty bre, to je škoda. To je škoda. Ostal Binding, to ja nemôžem dať dole? Ne. Tak to sem posral totálne. Jako to už sem snad vyše posrať nemohol. No a toto potrebujem 9. level. Tak to sem posral úplne na totálku, jak sa len mohlo.
Unbreaking 3 Loyalty, no. Okay, Mace môžeme teoreticky vylepšiť. Sharpness, Efficiency. Toto je výborné na sekeru, podľa mňa. Sharpness, Efficiency, bude trojka a k tomu Mending. Rady mám Sharpness 3, to by šlo. Skúsme si spraviť aspoň poradnú tú sekeru. Je to. To nechcem, toto chcem, ale to bude drahé, podľa mňa. Desi. 5, OK. Máme Sharpness 4, Efficiency 3 a Mendingovú sekeru, čo už je podľa mňa veľmi dobrá sekera. Čo tu ešte môžeme dať? Flame môžeme dať na look. Loyalty ma nezajíma, Piercing ma nezajíma, Smite, Piercing to môžeme dať na ten meč. Knockback takisto, Sharpness takisto, Smite takisto, Fire Aspect takisto. Skúsime to tam podávať, aj Smite, Protection 3, tady to mám na chestplate. Na gaťoch môžem dať Protection 3 teoreticky. Respiration a Multishot, zaujímavá kombinácia. No ja neviem, čo spravím s týma diamantovýma gaťama, ako teda botama. To je ako totálna prd. Smite na meč. Ja sa nemal enchantovaný meč. Aha. Aspekt, no to už je drahé. OK, no tak vidíte, jak to dopadlo, natáčam si iba 13 minút, ale nemám naviac enchantov, ja to skúsim za kamerou na enchantovať, alebo možno vám sem hodím stream. Pravdepodobne z Twitchu, lebo na YouTube mi to sekal ten stream, kto bol na YouTube, takže. A to bude asi pre toto video všetko. Splnili sme, čo sme chceli. Máme enchantované viac menej všetky nástroje. Máme enchantované v podstate všetko, čo sme chceli. Jedine, čo sa totálne posralo, bol... A ja už si ich nedám dole. Tak to si vyriešil, ty debil. Tak toto už je totálny fail, ako ja už na to nemám slov. Ja sa, všetko, čo som sa chtiel dneska, sa posral v podstate. Takže ako... Že som si posral boty, ale teraz ich ani nedám dole. Final alebo Curse of Binding znamená, že si ich nemôžete dať dole. Okay. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. V ďalšom dieli pravdepodobne si spravíme farmu na Sugarcane. Ale možno skorej skúsime dotiahnuť dedinča na číslo 2 a spraviť si nejaký trade villager, aby sme mali farmu s villagermi. Každopádne to by bolo pre toto video všetko. Ďakujem za zhľadnutie videa, ak sa vám páčilo, dajte like. Zdieľajte ho na svojich sociálnych sieťach, dnes sa dostane čo najviac ľuďom. Budem vám ďačný za každý odber a zvonček a čau.